Čaute, vítam vás pri mojom novom videu. Ako už z názvu vyplýva, budeme sa tu vlastne baviť o tom, prečo žijem v takomto starom dome a prečo mám iPhone 17 Pro. Odpoviem teda pani alebo slečne Lenke, ty kokos, pretože ju to strašne trápi, no. A pýtala sa ma teda, že či toto je môj dom, keď mám iPhone 17 Pro, hej. Totálna ironická otázka. Hej, že ak si ja môžem dovoliť mať iPhone 17 Pro, keď žijem v starom dome. A teraz počúvajte. Tento dom není môj, je to môjho otca a iPhone 17 Pro mám kvôli tomu, že sa živím tvorbou videí. Ja sa tým živím a nebudem predsa natáčať videá na nejakú 200 eurovú androidiackú telefonickú mašinku, pretože tie videá by nevyzerali dobre. Ja nemám nič proti Androidom, ale chápete, proste iPhone je najlepší na natáčanie videa, takže preto mám iPhone 17 Pro. Takže toto by bolo. Opakujem, není to môj dom. Keby to bol môj dom, tak to vyzerá úplne inak. A iPhone 17 Pro mám preto, lebo natáčam videa, ja som to v tom videu hovoril, keď si to alebo keď ste to slečna pani nepostrehla, tak ako začnite trošku vnímať. No a vlastne teraz vám poviem, prečo ja teda žijem v takomto starom dome a prečo to tu vyzerá, jak vyzerá. Viete, ono to je tak. Ja vám poviem tak, že život niekedy není úplne taký, jak by sme si ho možno ako predstavovali, alebo ako by sme chceli. Ako som povedal, tento dom není môj, je to dom môjho otca. A môj otec je proste ten typ, že ako ľúbi si vypiť. Hej, si ľúbi vypiť. On si nepraje, aby sa tu niečo menilo. On povedal, že takto to je v poriadku, jak to tu je, pretože čo by za to dali deti na Ukrajine, alebo že bezdomovci by boli radi za takéto bývanie. Hej, môj otec je takýto. A za druhé má 74 rokov pomaly. A ako dobre viete, proste 74 roční alebo starší ľudia už majú svoje nejaké veci, ktoré proste chcú mať a ja sa tu s ním nebudem hádať. Tu nejde o to, že ja by som nechcel niečo tu meniť v tom dome, alebo že by nebolo z mojej kompetencii, alebo no vlastne není to v mojej kompetencii, ale že by nebola iniciatíva z mojej strany tu niečo meniť. Bola by, ona je, ja som už aj kúpil nový boiler, ja som tu velice chcel malovať, lenže môj otec je proste taký, že jemu sa toto nepáči. Ja keď niečo chcem začať robiť, ja keď mu navrhnem, tatko, vymeníme okna, alebo vymalujeme, on povie, že to je dobré. On sa so mnou začne reálne hádať, že ako, čo si to ja dovolujem povedať. On so mnou začne potom komunikovať tak, že ja som strašne náročný človek a že proste, že neviem čo chcem, že som strašne náročný a že som nenažratý, takto mi to povie, hej. A to vždycky skončí u hádke, lebo v podstate ma začne ponižovať, hej. Takže týmto pádom moja snaha o niečo tu zmeniť, alebo moja snaha niečo tu zmeniť padá, pretože ja sa tu nebudem znervozňovať kvôli takýmto veciam. Takže takto to je. Ten dom není v tomto stave, ako je tie okna, tie dvere a čo z toho, že ja by som to tak azda chcel, že ja by som sa na to vykašľal, že ja by som si kupoval iPhony a vykašľal by som sa na to, ako to tu vyzerá. To tak vôbec není. Pokiaľ není iniciatíva, pokiaľ není snaha aj z tej druhej strany, aspoň nejaká slovná podpora, ja odmietam tu na silu niečo robiť, nebudem sa s ním hádať, on mi tu potom bude vyhadzovať elektriku, on je úplne akože už v tomto, hej, chápeme sa, proste alkoholici sú takí. A ja som rád, že som si to tu mohol aspoň nejak tak podľa seba spraviť v tomto jednom dome, v tejto izbe, pretože keby ste to tu videli predtým, tak by ste tu nechceli žiť. A málo kto tu si vie predstaviť vlastne život, hej, lebo tu treba spraviť kúpeľňu, tu treba spraviť záchod, tu treba spraviť strašne veľa vecí, hej. A keď toto človek vidí, ja chápem, že si povie, mladý chlap tu žije 33 ročne, nič tu nerobí. Ja nemôžem tu nič robiť, hej. Ja vám poviem takto, že ako rodinu si človek nevyberá, hej. A ako čo mám povedať teraz, že furt, hej, čo mám byť ticho a tváriť sa, že
hej, že môj tatko to je akože chudák, no není chudák a chcem vám povedať, ja sa tu nesťažujem na toto, hej, ja sa tu absolútne nesťažujem, že jak to je, ja som dospelý, ja sa snažím si nájsť svoje bývanie, lenže viete dobre, jak to v dnešnej dobe chodí, jednoducho tie bývania sú drahé a keďže ja platím dosť vysoké odvody, asi ako každý Slovák, ktorý nejak podniká, alebo má živnosť, alebo SVČ, jednoducho je ťažké si nájsť niekde bývanie. A zase áno, strašne ma to tu štve na jednu stranu, aké to tu je, ale na druhú stranu, koľko ľudí v dnešnej dobe si môže povedať, že ja mám domov. My máme rodinný dom. Lenka, máš ty rodinný dom? Máte, Lenka, rodinný dom? Hej? Ono by bolo síce pekné si platiť nejaký moderný byt, ale ako čo by som potom papal? Napríklad, hej, ako to treba brať aj takto. Hej. Ja sa samozrejme snažím o to, aby som sa odtiaľto dostal, aby som si našiel svoje bývanie. Ja hľadám, ale furt mi do toho niečo skočí. Teraz som musel platiť spätne sociálku, lebo proste na sociálke, alebo tak ti môže vzniknúť dlh, ani nevieš jak, takže musím najprv splatiť sociálku, tam idú dosť veľké prachy, hej, plus teda normálnu sociálku, čo sa platí, peniaze sa rozkotúľajú, takže ako to není také ľahké, hej, ak si Lenka, počúvaj, ja neviem, možno, že ty máš manžela, čo ti chodí do roboty, ja si musím na seba zarobiť, hej, takže len toľko, mňa to ako nenahnevalo ten komentár, mňa to len zamrzelo, pretože ľudia nevedia, čo je za tým. Ľudia si ani nevedia predstaviť, že v čom som ja vyrastal a iné decká by sa možno stali užívateľmi látok, ktorých budú mať motáky. Nechcem tu hovoriť to slovo na A, viete čo myslím, lebo neviem, jak to YouTube ako má, hej, takže hovorím, mne sa nepáči, že ja tu žijem, mne sa nepáči, že ja tu bývam v tomto dome, ale ja teraz momentálne nemám inú možnosť, hej. A zamrzelo ma aj to, že ja chcem točiť tie videá na YouTube, ja chcem tvoriť ten content, ja som mal teraz v pláne natočiť úplne iné video, ale chcem, aby ste vedeli, jak to je, není to moja vina. Není v mojej kompetencii momentálne tu niečo meniť, hej, lebo viac je z toho potom hádok a ja som potom z toho nervózny, takže ja sa radšej prispôsobím. Jednoducho tak to je, bohužiaľ, a rodinu si nevyberáme, hej. Ja vám tu nebudem úplne dopodrobná hovoriť, že aká je naša rodina anamnéza, alebo proste ako to tu bolo kedysi, keď sme boli deti, lebo nebolo to úplne normálne, by som povedal. A nežili sme úplne v normálnom prostredí, ale ako hovorím, ja už som dospelý, ja sa na toto nesťažujem, ja vám to iba vysvetľujem, hej. A proste ten dom je odraz môjho otca. Takže asi toľko by som povedal. A ja teraz akože si nemyslíte, že ja kvôli tomu, že mám starší dom alebo žijem v starom dome, tak ja nebudem točiť videá. Lenka, ja ti natočím také videá, že ty budeš tancovať. No. Takže toto by bolo asi všetko, čo by som tomu povedal. Hovorí sa, že keby som veľmi chcel, tak by som niekde išiel. Áno, dalo by sa ísť niekde do spoločného bývania, zdieľaný byt alebo možno zdieľaná izba, lenže ja neznesiem žiť s niekým, ja musím žiť sám, ja mám 33 rokov. My máme vlastne akoby dve domové jednotky, hej, v podstate dva domy a ja som v jednom dome a čo vidíte vzadu, tú miestnosť, tam je totálna skladka vecí. A tiež to sa nedá vyhodiť, lebo môj otec to tam skladuje všetko, on to nechce vyhadzovať. Ja neviem prečo, komu to skladuje, hej. Aby som vám vedel porozprávať všelijaké proste príhody o tom, že my máme asi 10 rokov v šope túto sáčky do koša, proste také tie veľké vreci, ja som to minule chcel použiť, keď som maloval, že dole bytné kvapkalo. On ma proste tak zjazdil kvôli tomu, že prečo používam tieto vrecia na odpad, však to necháme pre budúce generácie a takéto veci, hej, takže a hovorím, ja točím videá, preto mám iPhone 17 Pro, hej, to je jedno, kde žijem, no. To akože, prečo by som si nemohol kúpiť iPhone 17, prečo by som si nemohol kúpiť iPhone 17 Pro Z mi. Takže toto by bolo všetko pre dnešné video. Hej, a nesúďte ľudí hneď na základe toho, ja som není ani užívateľ na žiadnych látok, ja nepijem, ja nefajčím, ja nefetujem a budem točiť videa o tom, prečo by ste to nemali robiť, lebo ja vidím, čo robí alkohol,
čo robí alkohol s ľuďmi. Ďalšie video natočím buď o sypke, alebo o alkohole, ešte neviem. Prečo by ste to nemali robiť, lebo vie vám to všetko zrujnovať život. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, dúfam, že ste to aspoň trošku pochopili, o čo tu ide a teším sa na vás v ďalšom videu. Čaute.